Dobrý deň, vážená pani Gašparovičová. Dovolte nám úprimne vyjadriť svoje veľké poďakovanie nad tým, že ste si našli vo svojom veľmi náročnom programe čas pre našich modelových europoslancov a privítali ste nás v týchto krásnych reprezentatívnych priestoroch Bratislavského prezidentského paláca. Je nám veľkou cťou, že sa s vami môžeme stretnúť a zároveň sme si vedomí aj toho, že sa venujete a aktívne podporujete mladých ľudí. Veľmi pekne vám ďakujeme a sme ešte raz veľmi radi, a že ste si našli čas. Je nám potešením, že tu môžeme s vami byť. Máme množstvo skúseností, ktoré sme za posledné 3 dni aktívneho rokovania, kde sme sa učili, ako pracujú poslanci, zodpovednú prácu pre ľudí, ako to robiť zodpovedne. Je to veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, o čom táto práca je. Naučili sme sa, že treba aj počúvať svojho oponenta, aj napriek tomu, keď nesúhlasí s našim názorom. Našli sme si mnohých priateľov, ktorí sa zaujímajú o rovnaké oblasti, máme spoločné záujmy, či už kultúrne, športové, ale hlavne nás spája modelový parlament. Ešte raz vám srdečne ďakujeme. Vážená pani Gašparovičová, dovoľte mi, aby som vám predstavila gestora modelového Európskeho parlamentu, Ministerstvo školstva a jeho predstaviteľov, koordinátorov, ktorí pracovali s týmito študentami, delegátmi modelového Európskeho parlamentu, prezidentov, ktorí predsedali 5 výborom modelového Európskeho parlamentu a delegátov. Dovoľte mi začať ministerstvom školstva. Chcela by som vám predstaviť pána Ľuboslava Drgu, vedúceho sekcie ďalšieho vzdelávania, pani magistru Elenku Polákovú zo sekcie ďalšieho vzdelávania, pani magistru Janku Vargovú zo sekcie zahraničnej spolupráce, ministerstvo školstva a pána Lukyho z ministerstva školstva. Ďalej by som pokračovala koordinátormi, ktorí pracovali s delegátmi. Je to pani magistra Mária Peresléniová, ktorá vlastne priviedla poslancov z Trnavského a Nitrianskeho kraja. Ďalej je to pán magister Štefan Folkman z Banskobystrického a Žilinského kraja. Ďalej je to pani inžinierka Jitka Almašiová, ktorá priviedla delegátov z Trenčianskeho kraja. Pani doktorka Eva Klikáčová reprezentuje Bratislavský kraj. A pani magistra Dana Bešenejová reprezentuje Košický a Prešovský kraj. Radi by sme vám poďakovali touto kyticou a vyjadrili úprimnú vďaku. Študovali, ako ste sa pripravovali. Odkiaľ ste čerpali podklady? Ale ja si myslím, že tá príprava bola každého veľmi, veľmi svedomitá, dôsledná a mnohí sme mali aj osobné stretnutia v ekonomike, ale niektorí zase mali s ľuďmi zo sociálnej oblasti a tak ďalej. Jak tomu pomôžete? Byť zodpovednú politiku a držať tie financie na tých dobrých limitoch, aby sme toho 1. januára 2900 eur skutočne prijali. Ja. Tak to ma prekvapil mňa aj poklad. Získala.